Pekný deň, priatelia. Len také dve zaujímavosti. Poprvé, od soboty v podstate nemôžem zdieľať. Zaujímavé však. Môžem prezdieľať dvakrát video, ktoré sa naťahuje aj 30 minút, zrejme kým si ho pozrú, a dosť. Práve preto s nami spolupracujú rôzni youtuberi. Práve preto bola na YouTube bol urobený špeciálny kanál len pre Slovensko si nedáme. Nejde o nič iné. Ide o to, aby sa čo najviac informácií dostalo k ľuďom. Chcem sa vyjadriť aj k ďalšej veci. Na môj profil nabehlo okolo 200 matelkových oviec. To ste mali vidieť ten náklad, ktorý som dostala. Zaujímavé však, nedá sa zdieľať, ide video na profile, ale nabehne vám včera 167 matelkových oviec. Asi tak. Takže vôbec nie je potlačaná sloboda slova a prejavu. Vôbec. Chcem sa vyjadriť poprvé k návšteve vo Vatikáne. Povedali, že je to protokol, aby bola v čiernom. Protokol hovorí, že žena, ktorá navštíví pápeža, alebo celkovo, je to aj v grécko-katolíckej cirkvi, žena, ktorá ide do posvätného stánku, to znamená do kostola, do cerkvy, musí mať pokrytú hlavu. Že bola celá v čiernom, ja si myslím, že tým dala najavo celému svetu, že je s nami koniec. Ale to, že pápežovi priniesla PCR testy, ľudia, viete, čo tým dala svetu najavo? Absolútne, ale absolútne ponížila Slovensko. Namiesto, aby pápežovi doniesla na ochutnanie nejaké zázrivské korbáčiky, alebo, ja neviem, stúpavskej kapusty, alebo vianočné perníky, ona mu doniesla testy. To je sen. To nevymyslíš, to je magistra Čaputová z našej banánovej republiky. Ľudia, to nie, že je hanba. To sa nedá pomenovať. Viete, čo sa o nás hovorí v Taliansku? Že preto ideme húfne a povinne očkovať, lebo nám na uliciach umierajú ľudia. Áno. V nemocniciach vraj nestíhajú zdravotné sestry a nemáme dostatok pľúcnej ventilácie. Ja sa pýtam. Matovič podpísal s našou fabrikou zmluvu na 300 pľúcnych ventilátorov. Mali byť dodané august-september. To znamená, že máme 300 pľúcnych ventilátorov plus tie, ktoré sme mali. Celkovo máme napojených 160 ľudí. A to nie sú len s covidom. To sú aj ľudia po iných ťažkých operáciách a podobne. Vy už naozaj neviete počítať? Matelkové ovce, vráťte sa do školy, aby ste konečne mohli sa naučiť matematiku. Veď sa už zobuďte. Nikto nikdy nepovedal, že SARS tu nebol. Nie je a nebude. Naopak hovorím, že SARS tu bol, je aj bude. Keby ste boli ako vláda, ľuďom vysvetlili, ako sa chrániť, čím sa chrániť a čím sa liečiť, dnes sme tu nemuseli byť.
Vy ste nahrali niekoľko miliónov ľudí dokopy. Vy ste tí, ktorí ste zapríčinili to, že sú dnes čísla také, aké sú. Vyzývam ministerstvo zdravotníctva. V auguste alebo v septembri, lebo zmizli informácie, ale je to 100%. Bola zaslaná overená liečba. Oni vám len tak bežne povedia, vitamín C a D je overená liečba, je presne v určitých fázach dávkovanie vitamínu C plus ďalšie 2 zložky. Prečo ministerstvo zdravotníctva o tejto liečbe nehovorí? Dnes títo ľudia, ktorí sú pozitívni, mohli byť negatívni. Alebo je to úmysel? Už sa konečne zobudte. Liečba spočíva vitamín C, ale v určitých hodnotách a v určitých obdobiach. Nie je to šumivý vitamín C, ktorý si kúpite. Aj ten je dobrý. Každý jeden. Len si ho, prosím vás, ľudia, dajte každé ráno. Tým nič zle neurobíte. Viem, že sú to malé jednotky, ale aspoň niečo. Pýtali ste sa niekedy, čím sa ľudia vyliečili? Do dnešného dňa odpoveď nedali. Len vám hovoria o číslach, ktoré sú často zdvojnásobené. Nikto nepraje nikomu, aby ochorel. Matelkové ovce prajú všetkým. Všetkým tým, ktorí sa snažia ľuďom otvárať oči. Už len tu je zvrátenosť. Prečo prajú? Pretože je potrebné dokončiť záhubu slovenského národa. Len v krátkosti k tlačovej besede policajného prezidenta a krajského policajného náčelníka v Bratislave. Takže, pán policajný prezident, útok vodným dielom proti bezbranným ľuďom si beriete na triko vy zo 17.10.? Tak mi vás je ľúto. Pretože áno, viete, kedy na vás vytiahli ľudia tie kamene? Veď to bola vaša dohoda, boli to vaši ľudia a vy to dobre viete. Prečo potom vodné dielo striekalo po ľuďoch, ktorí stali na trávniku a nestriekalo na tých, ktorí sa vešali na bránu? Takisto som zvedavá, kto bude súdiť vás a ministra vnútra za to, že v korytnačkách boli oblečené deti z policajnej a vojenskej akadémie. Z toho sa nevyzlečiete. Viete, čo ste urobili? Vy idete niekoho odsudzovať za ruško, lebo že vraj môže spôsobiť chorobu inému a pritom vy ste obliekli do korytnačky deti. Prečo ste nepoďakovali nám? Za to, že sme to ustali pred tým úradom vlády. Za to, že sme sami vyhádzali tých provokatérov. Lebo boli vaši a dostali po papuli. Preto ste sa nepoďakovali? Nezabúdajte. Je z toho 2-hodinový záznam. A je to tam krásne vidno. Dokonca aj to, že z našej strany sme naspäť postavili tú zábranu, ktorá delila ultras od tých detí v tých korytnačích pancieroch. Je to tam krásne vidno. Takže, pán policajný prezident, je mi vás ľúto, ak vás hodili Mikulec a spol vlkom. Mali by ste si to uvedomiť. A vy, ľudia, spamätajte sa. Máme poslednú šancu. Kto môže, nech ide 17.12. pred Národnú radu. Prečo? Povedať im všetkým, že nás zradili. A kto môže? Prídite 19. Žilina Michalovce a odtiaľ sa pohneme autami na 2 smery.
Ja verím, že pravda zvíťazí.